Naša spoločnosť vám ponúka jedinečnú možnosť, a to vidieť inšpiráciu vašej kúpeľne v 3D virtuálnej realite. S takým spôsobom, že máme databázu vlastne už zákazníkov, ktorí si nechali vyhotoviť u nás kúpeľne, a v podstate vy sa môžete ponoriť priamo do zákazníkovej kúpeľne, kde stojíte uprostred a pozerať si doplnky a pozerať si jednotlivé obklady dlažby. S tým, že v podstate nemusíte behať po rôznych obchodných centrách, hypermarketoch, uľahčí vám to čas a my vám vašu kúpeľňu priamo zavesíme doslova na hlavu. Funguje to v podstate pomocou 3D okuliarov, kde vám ich, ako som spomínal, už nasadíme na hlavu a vy si môžete pozrieť nielen inšpirácie, ale aj vaše kúpeľne. Takže uľahčíme vám čas, uľahčíme vám vyberanie, hádanie a podobné veci. Táto služba pre vás nebude stáť nič. Robíme to formou zálohy, ktorá sa potom následne odpočíta vlastne z ceny tovaru. Týmto videom vás vlastne aj pozývam ku nám na predajňu. Príďte sa inšpirovať, dostanete nové nápady a môžete sa teda prejsť po vašej kúpeľni, už originále, presne šité na vašu mieru. Ďakujem za pozornosť, majte sa pekne, dovidenia.